Ako hovorí to svetoznáme ľudové príslovie, že ak nejde Mohamed do hory, tak príde hora k Mohamedovi. A rovnako by som mohol definovať aj náš vzťah so značkou Mercedes-Benz. A po rokoch snaženia sa, kontaktovania, marketingového oddelenia, komunikácie s ním, sme do dnešného dňa žiaľ nedovršili také čísla, aby sme mohli s Mercedesom oficiálne spolupracovať. Čo ma samozrejme veľmi mrzí. Vďaka však autopožičovni Black Rent, ktorí okrem iného nás zásobujú veľmi peknými autami, určite utekaj na náš kanál, kde nájdeš niekoľko z nich, mi na tento víkend prémiovo a premiérovo u nich požičali úplne nové Mercedes CLA 45S AMG. Čiže konečne po mojich 28 rokoch života mám prvýkrát naozaj že dlhodobejšiu skúsenosť so značkou Mercedes-Benz, lebo paradoxne napriek tomu, že som otestoval za svoj život už cez 300 aut, tak Mercedes-Benz práve v tomto zozname chýbal. Do dnešného dňa okrem tohto som nešoféroval ani jeden jediný Mercedes. Čiže vítajte pri novom videu, ideme sa spolu pozrieť na to, čo ponúka AMGčko v jeho najväčšom prevedení. To slovko najväčšie treba samozrejme brať s rezervou, lebo ty určite dobre vieš, že model CLA je v prípade AMGčka ten najmenší. Respektíve nie úplne, keďže ešte menšie tu máme Ačko. Ale ten prívlastok 45 AMG z neho robí to naj v jeho triede a v jeho kategórii. 421 koní vďaka písmenku S, ktorý nájdeme teda za písmenom alebo číslom 45. Pohon všetkých 4 kolies Firmatic Plus a zrýchlenie z 0 na 100 za 4 sekundy. To sú základné parametre tejto strojovne. Ja by som v tomto prípade začal tak z hurta hneď teda tvarom karosérie. A ak si teda spomenieš, prednedávno sme testovali RS3, ktorá by mala byť takým duchovným konkurentom práve CLAčku, tým, že je to karoséria sedan. Ja som to označil ako jeden z najlepších hodečov a doteraz si za tým stojím. A teda toto konkrétne auto, ktoré tu vidíme, je jeho priamým naozaj konkurentom. Či už výkonovo, či už cca, aspoň cenovo, ale teda hlavne tými dynamickými a rozmerovými parametrami. A zatiaľ, čo CLA 45 AMG S ponúka pod kapotou už veľmi známy 2-liter benzín s označením M139, tak RS3 ponúka na druhej strane 5-valec. Ja túto samotnú tému nebudem nejako dlho rozpitvávať a nechcem sklznúť do priameho porovnania týchto aut, na to si možno v budúcnosti vyhradíme iné video. Chcem len povedať jednu vec. Po pár dňoch s týmto autom, akokoľvek to možno znie divne, ale nie je to priamy konkurent RS3. V žiadnom prípade. Toto auto je určené pre absolútne inú klientelu a pre absolútne inú cieľovku. Zhrniem to do pár skupín. Športovci, influenceri, modely, modelky a podobne. Zatiaľ, čo na druhej strane RS3 je určená pre tých ľudí, alebo pre tých by som povedal, že vyslovene mužov, ktorí sú schopní v nedeľu ráno o 6 si nastaviť budík, aby o 7 boli na Pezinskej Babe. Čiže úplne dva diametrálne odlišné svety. Najväčší klenot tohto auta sa samozrejme skrýva pod jeho kapotou. Ako som už spomenul v vstupe predchádzajúcom, pod kapotou nájdeme motor s označením M139. Všetci ho veľmi dobre poznáme, keďže sa momentálne aktuálne stále jedná o najvýkonnejší štvoroválec 2-liter na trhu. Na litrový výkon 210 koní sa zatiaľ ešte nikto nedostal, okrem Mercedesu samotného, keďže z tohto derivátu už existuje aj alternatíva v podobe M139i, ktorá je osádzaná do novej C63 AMG alebo GLC 63 AMG, ten známy hybrid. Samotný motor je z veľkej časti kovaný, má turbo Borg-Warner, ktoré tlačí až 2,1 baru. A čo je výhodou tohto motora aj z hľadiska jeho spoľahlivosti je to, že má kombináciu priameho a nepriameho vstrekovania. Čiže nájdeme tu 8 vstrekovačov paliva a keď sa len tak protkáte po meste, tak vám to prepne na nepriamy vstrek, čo je výhodnejšie pre ten motor, aby sa menej karbonizoval. Konkrétne tento motor bol vyrobený pánom Christianom Rosslerom, teda priamo v Affalterbachu AMG. To je práve devízou týchto motorov M139. A podľa môjho názoru je to jeden z najslavnejších motorov AMG, aký kedy vznikol. Toľko komentárov a takej tej žlče, ktorá vznikla na základe tohto motoru, to by sme tu mohli byť do večera. Devízou samotného modelu CLA je určite jeho zadná časť.
Mne osobne sa najviac práve táto karosárska verzia páči naprieč celej tej línii Ačkových Mercedesov, tak by som to nazval. Čiže ak by som si mal vybrať medzi A45 AMG alebo CLA 45 AMG, jednoznačne volím túto karosársku verziu. Model AMG oproti klasickému CLAčku nie je len teda o nejakých takých krídelkách a 420 koňoch a podobne. Reálne sa pri tomto modeli v AMGčku zamerali hlavne na tú jazdnú stránku. A na zadnej náprave tu nájdeme už veľmi známy, by som povedal, torque vectoring, diferenciál, ktorý ti vie rozdeliť výkon medzi obe zadné kolesa v pomere 100% ku 0. Zároveň tu nájdeme square setup obutia, čiže na prednej na zadnej náprave pneumatiky 255 R19. Čo sa týka takých tých zvyšných pocitov z jazdy, tie si povieme samozrejme až z kokpitu a z pohľadu prvej osoby. A na teraz by som možno chcel poukázať na také možno rozdiely oproti tým iným hodečom v tomto segmente. A toto konkrétne auto, ako ho vidíš, je vo svojej full výbave. Má kompletne celý ceník, až tuším na jednu drobnosť, čo mi chalani hovorili. Nespomeniem si teraz presne čo, ale máme tu škrupinové sedačky, máme tu kompletne AMG a Aerodynamic Kit, to rozoznáš teda podľa tých krídelok v prednej časti, podľa väčšieho difúzoru vzadu, podľa krídla. A okrem toho tu máme príplatkový audiosystém, príplatkový volant superšportový alcantarový, všetky asistenčné systémy, metrixové svetla, 360 kamer a mohol by som pokračovať ďalej. Dôležité pri tom, čo teraz hovorím, je práve to, že cena tohto auta sa zastavila na cene 107 000 eur z DPH. Hold, AMGčko nie je lacný špás, povedzme si na rovinu. A to je práve ten dôvod, prečo som hneď na začiatku povedal, že toto je auto skôr pre tých futbalistov, hokejistov a podobne, lebo tí skôr ocenia možno práve také tie iné kvality značky Mercedes. A v tomto prípade je to kvalita spracovania interiérov. Osobne som sa toho veľmi bál, keďže som počul na modely A a CLA kadečo, ale môžem povedať, že po 40 000 km, čo toto konkrétne auto majú za sebou, v interiére nič nevrzgne. Interiér je veľmi dobre kvalitne spracovaný, to isté sa týka aj okien bezrámových, to je už taká klasická štýlovka v prípade CLAčka, alebo kufrovej časti a podobne. Čiže za mňa 2 palce hore za to, ako v AMGčku, respektíve v Mercedesi si odvedli svoju prácu, čo sa týka kvality spracovania. A čo by som však trošku možno tak vytkol, je možnosť konfigurácie tohto auta pre reálneho petrolheada. Ak teda si chce to auto kúpiť človek, ktorý naozaj má rád jazdenie a je ten typ človeka, že si o 6 ráno pristane na Pezínsku babu, tak má tu možnosť len jedných brzd. 360 mm kotúče so 6 piestikom. A v prípade AMG CLA neexistuje teda možnosť príplatkových karbon-keramických kotúčov, ako je to napríklad v prípade RS3. To mňa osobne trošičku mrzí. Zase na druhú stranu sú tu iné benefity. Vítajte teda na palube najmenšieho AMGčka v ponuke. Toto, čo vidíte, sa zhoduje absolútne totožne s modelom A a prešla už medzičasom teda rada CLA modernizáciou. Má za sebou už facelift, toto konkrétne teda ešte predfaceliftová verzia, autičko má momentálne 2 roky, čiže máme tu ešte taký ten klasický štandardný AMGčkový volant, ako poznáme, s tými menej dotykovými plochami. Mne osobne sa tento volant vždy páčil a môžem povedať, že po pár dňoch používania som si veľmi zvykol na tie dotykové plochy, ktoré tu sú zakomponované v rámci toho volantu a všetky tie tlačítka sú logicky rozmiestnené. Čo však človeka v AMGčku poteší najviac, sú práve tieto nastaviteľné tlačítka, či už na podvozok, na výfuky, alebo čo si jednoduchým dotykom človek zvolí, že tam chce mať. Čiže toto je naozaj vychytané. To isté platí pre volič jazdných režimov, ktorý teda nájdeme na tej pravej strane volantu. A zvyšok interiéru potom teda je klasické CLAčko, ktoré sa odlišuje len zo pár lištami, ako v tomto prípade príplatková AMG taká potlač. A následne tu máme teda už spomínané škrupinové sedačky, alcantarový perfektný volant, či prémiový audiosystém a samozrejme aj ventilované, vyhrievané sedačky. Čiže to je to, čo som hovoril ohľadom tej výbavy. Bol by si ochotný za toto dať 107-108 000 eur? Daj dole do komentáru. No samozrejme nedá mi to a teda z CLA 45S som sa vybral na môj obľúbený kopec Pezínsku babu, ale tým, že je dnes veľmi veľká premávka, lebo teda je sobota, ja si tam len taký, a nie že lightový výjazd, ja by som si chcel vyskúšať hlavne charakter tohto auta v zákrutách. To znamená, že nepôjdem nejaké tempa,
ale chcem nacítiť ten pohon a zároveň sú studené gumy, alebo aj studený asfalt, hlavne v tieni, takže sa to tu dosť šmíka, ale no, akože zatiaľ veľmi neutrálne, by som povedal. Mám inak okrem toho aj vzadu pripnutý znova mikrofón, čiže dám sem ako keby také kúsky, aby ste počuli ten zvuk, ktorý je reálny z výfukov, lebo teda veľká časť je dotváraná do reprákov. Toto, čo počuješ znútra, tak je vyslovene, teraz mám interiérový zvuk, teraz sú to všetko repráky. A teraz? To bol exteriér. Čiže máš možnosť teda porovnať, že aký je rozdiel vo zvuku. Kým mám teda pred sebou premávku, tak poviem ešte čo to k tomu samotnému pohonu, čiže 2 liter radový štvorvalec som už spomenul, ten je spriahnutý s 8-stupňovou dvojspojkovou prevodovkou, ktorá má samozrejme mokré lamely spojky a dokáže teda prenášať ďaleko viac krúťaceho momentu ako 500 Nm, teda podľa toho, čo som čítal v rôznych takých tých laďarských fórach, teda tí ľudia, čo ladia tieto autá, tak to potvrdzujú. A samotný posed za volantom je vynikajúci a ten úchop volantu je vynikajúci na jedničku s hviezdičkou a sedačky, tieto škrupiny absolútne geniálne. Absolútne nie je nič, čo by som im bol vytkol. A majú veľmi príjemné bočné vedenie, veľmi takú akurát kolísku na mňa, čo teda mám 87 kg zhruba, 1,94 m, čiže zhruba možno podľa toho si usúď, že ako sa to bude páčiť tebe. Ale sú to síce sedadlá, do ktorých si budeš musieť predtým sadnúť, aby si naozaj vedel, že ti sadnú, lebo teda už tu sedel aj kamarát, ktorý má trošku viac kýl ako ja, je menší a povedal, že teda ho naozaj tlačia. A nedá sa tu teda prifúknuť, tu už tá bočnica, tá je napevno, takže treba naozaj si prehodnotiť tie sedačky. No, nič, poďme si trošku vyprázdniť premávku a vyskúšať si teda aj také tie ostrejšie prejazdy zákrutami. Nastavil som si auto do režimu Race a nechal som si podvozok, ale len v športovom režime, nie v tom úplne najsurovšom, a dal som si ESPčko do režimu Sport. A v tomto režime začne preferovať výrazne viac zadnú nápravu a teda tým pádom by sa mala eliminovať taká vrodená nedotáčavosť auta a teda môžem potvrdiť, že to tak naozaj je. Hneď ako som vstúpil plyn, tak ten zadok sa pekne upratal a skôr takým neutrálnym spôsobom mal som pocit, ako keby všetkými štyrmi sa to auto zrovnalo a museli to teda nejako inžinieri v tom AMGčku vymysleť, keďže teda motor máme výrazne pred prednou nápravou, čiže zase rozloženie hmotnosti je absolútne nevyhovujúce, ale teda vďaka tomu, že máme sedan, máme teda nejakú časť výkonu presunutú aj vzadu a tu si to skúsime ešte raz. Apex, krásne, ešte pohybo, rýchlosť, úžasné. Toto ale trošku, asi by som to možno prepol do toho automatického režimu, ale nechám to zatiaľ v tom manuáli. Ja si rád kvaltujem sám. No zrovna je slnko tak nízko, že aj ja mám problém s viditeľnosťou a nie to ešte asi vy. Ale skúsime si túto dlhú ťahlu a tu sa ide na brzdy do pravej. Krásne, len akurát mám pocit, že akurát v momente, kedy ja potrebujem ten výkon, sa dostanem na ten obmedzovač. Trojka mi už príde moc, ako moc nízke otáčky, a dvojka mi príde zase moc vysoká, čiže ťažko sa mi hľada nejaký taký ten zlatý stred. No tohto skútristu asi by som chcel aj obehnúť. Nemôžem, akurát ide auto. Ujo.
si ešte tento vracačik a nechám tam trojku schválne. To bolo ešte málo na ten výkon. Tento motor totižto nie je výrazne točivý, čiže Redline má už niekde pri 7000 otáčkach a tým pádom naozaj sa musíš s tými otáčkami tak povediať hrať, ale aj tak stále mám pocit, že ten zadok si tak pekne tancuje, že po stlačení plynu hlavne na tej dvojke, z tej dvojky alebo v trojke z tých vyšších otáčok si ho pekne vie upratať, takže za mňa akože veľmi solidné vozenie. Kade ideš po strede cesty? Čiže za mňa môžem teda zhrnúť to, že jazdne je CLA 45S brutálne auto. Fakt sa mi páči jeho prejav. Čo sa týka nejakých takých aspektov, možno toho, čo vidíš v interiéri, áno, niekomu to možno úplne nesedí. Ja som zase ten typ človeka, že síce som povrchný a hovoril som minule, že by som si kúpil bez debaty RS3, ale dnes viem, že by som si radšej kúpil toto. Je to pre mňa krajšie auto. Musím to povedať na rovinu, ako to je. Mne sa páčia tie svetielka, mne sa páči ten interiér tých AMG-čiek a všeobecne Mercedesov. Ja by som si kúpil toto. Akože jazdí to tak, ako chcem, aby to jazdilo. Je to spoľahlivé, pekne to vyzerá, je to sexy a nie som ani futbalista. Takže toľko za mňa. Ako býva pri Mercedesi zvykom, tak musí ohúriť aj svetelné v interiéri. Málo ktorá značka v dnešnej dobe ponúka tak vychytané svetelné prvky v interiéri ako práve Mercedes. CLA 45S AMG nie je výnimkou a ambientné podsvietenie si vieš nastaviť v niekoľkých stupňoch, farbách či intenzitách. Vieš si tak v interiéri vytvoriť unikátnu atmosféru, ktorú nenájdeš v žiadnej inej značke ako v Mercedesi. Samozrejmosťou potom je už unikátny svetelný podpis či brutálne matrixové svetlá. A teda týmto znova zo zadnej časti krásnej triedy CLA 45 by som sa s tebou chcel rozlúčiť a jednohlasne aj poďakovať znova autopožičovni Black-Rent, ktorá v tomto momente už CLAčko ponúka na prenájom. Vie si ho teda vyskúšať, vieš teda potvrdiť alebo vyvrátiť moje slova a teším sa na naše ďalšie zážitky nielen s Mercedesom a teda dúfam, že ich bude len a len viac, ale teda aj práve s Black-Rentom, keďže vďaka ním sa dostávam k takýmto lahôdkam. A ak ti toto nestačilo, že teda chceš vedieť o tomto aute viac technických informácií, tak mi prosím ťa nepíš hejterské komentáre, ale utekaj na našu stránku, kde si prečítaš určite o CLAčku o mnoho viac obšírnejších informácií. A keďže do videa sa nie vždy všetko zmestí, stále spracovávam aj veľmi rozsiahle písané testy, kde si naozaj dám veľa toho času na ten research, aby som tam poskytol všetky informácie, ktoré určite tak veľmi chceš. Čiže z mojej strany o CLA 45 AMG vizuálne všetko a vidíme sa na budúce pri ďalšom videu. Čau!